Dobrý večer želám obyvateľom Ivanky. Chcem povedať, že som tu na už po druhý raz v vašej peknej dedine a v tomto príležitosti by som vás povolal, aby ste si prišli túto moju výstavu, druhú porade tu na Ivanky, ktorá je otvorená dnes od 24. februára 2017 a bude takých 30 dní, znamená 1 mesiac. Chcel by som na skrátku povedať, že prichádzam z dedine Padina, to je autonómna oblasť Vojvodina v Srbsku. Padina sa nachádza 50 km od Belehradu a je to dedina Slovákov. V dedine žije 55 500 obyvateľov, 98% sú Slováci a ľudia sa bavia viac menej stavebnými prácami, ktoré sú v Belehrade a orábajú svoje role, ktoré sú im vo vlastníctve. Padina je založená v roku 1806. To boli osadlíci z Novohradskej oblasti a prišli tu na tej čiastky Rakúsko-Uhorska ako hraničiari. Totiž chránili hranicu od pádu Turkov do Rakúska-Uhorska. Moji predkovia tiež boli hraničiari, kvôli tomu, že robili tú robotu, dostali k tomu 20 hektárov zemi, oráči a lúk a prakticky museli celého života, totiž 121 aj pôl dňa do roka, museli byť strážcovia hranic. No, ja som tam už 9. generácia, ktorá žije na tých priestorách a bavím sa maliarstvom, týmto tuná, ktoré vidíte za mnou, to sú insigne maliarstvo olej maľby na plátne. Tematika mi je taká, že naši padinčania, keď prišli tam bývať, vlastne zabudla povedať, že je problém voda. Znamená, pitná voda bol problém, takže okolité dediny, ktoré boli už tam, vedeli už, ako sa to robí, tak vykopali niekoľko stúní a naša Slováč tam ďalej žila. Taký problém mali do roku 1970, totiž 150 a niečo rokov od založenia, 160 rokov, kým už neprišiel ako vodovod. Ako maliar insity, totiž maliar z ľudu, musel som si vybrať nejakú tému, takže sa mi to asi zazdalo, že táto téma, že smet po vode bude ideálne, aby som mohol vyjadriť svoje umelecké diela na ten spôsob. Takže maľujem obrazy našich padinčanov, ktoré v minulosti mali problém s takou vodou. Bol napríklad len jedno jezierko, ktoré takmer 170 rokov slúžilo na účely zásobovania vody, ale i to ich hneď presušilo, lebo prišli ťažili ropu nejakú, našli, tak niečo urobili v zemi, čo je, neviem, čo sa stalo, hlavne to jazierko potom išlo na to, že sa vysušilo. Takže po tých 170 rokov jazierko ukapalo. No, pozdiešie sa to urobil ten vodovod, ktorý už dneska nie je to nejaký problém s vodou, voda sa zásobuje na súčasný spôsob, vedia padinčania tú vodu aj šporiť, takže tá téma okolo tej vode je dnes mojou inšpiráciou. Teraz táto výstava Ivanky bude mi 17. samostatná porade. Vystavoval som ešte napríklad 93. som v Trenčíne za prvý raz. Vystavoval som po Srbsku, Mexico City, vo Francúzskej, Kanade. Mal som i vyššie od 100 samostatných, kolektívnych, áno, ale už nemôžem to všetko pamätať, ani som si ich z počiatku nezapisoval, takže bolo toho moc. Ja som ináč zimný maliar, čo znamená, že pracujem, tvorím od novembra mesiaca a do konca marca. Keď príde apríl mesiac, mám svoje role, bavím sa roľníctvom, a potom, keď sa celý rok, keď príde jeseň, pozbieram plodiny a znovu zasek. Môj opus, zimný opus tvorby činí 22-25 obrazov, takže to je to.
zapaľovač. Takže na záver by som povolal ešte raz všetkých záujemcov, ktorí by sa chceli pozrieť na tejto výstave, aby prišli do pamätnej izbe Milana Rastislava Štefánika beho jedného mesiaca a pozrieť si tieto obrazy, ktoré si môžu ich kúpiť. Tiež im želám príjemný umelecký zážitok a ďakujem.